tomto videu si povieme niečo o skúsenostiach našich zákazníkov v zahraničí. Diabetes mellitus druhého typu patrí medzi civilizačné ochorenia, ktorých výskyt dosiahol v súčasnosti pandemický charakter. Z celej populácie na Zemeguli trpí touto chorobou 246 miliónov ľudí, pričom ďalších 50% z tohto počtu o chorobe nevie. Ochorenie má celosvetovo narastajúci trend a pozorujeme ho aj v našej krajine. Na Slovensku evidujeme takmer 300 000 diabetikov, pričom odhadom 70 až 100 000 ľudí už diabetes mellitus má, ale nevie o ňom. Reumatoidná artritída je časté závažné zápalové ochorenie kĺbov, ktoré postihuje všetky vekové skupiny s maximálnym výskytom u mladých ľudí a premenopauzálnych žien. Ochorenie má multifaktorové príčiny, vrátane určitej genetickej predispozície a je preň charakteristický chronický zápal, ktorý je iniciovaný a udržiavaný autoimunitnými mechanizmami. Priebeh tohto ochorenia je veľmi variabilný. Akútne exacerbácie môžu vystriedať remisie, celkový však priebeh progresívny a často vedie k invalidite. Ochorenie taktiež skracuje život až o 10 rokov. Wow, hrozné údaje. Poďme si pozrieť, ako sa z tohoto dostala jedna naša zákaznička. Budem citovať. Chcem sa podeliť s vami o moju skúsenosť so Zinzinom. Bol mi diagnostikovaný diabetes 9 rokov dozadu, keď som bola tehotná. 5 rokov denne som sledovala, čo zjem a snažila som sa vyvarovať sladkostiam, ale stále som bola na hranici cukrovky. Začala som užívať Balance Oil a po 3 mesiacoch, keď som mala kontrolu u diabetologičky, moje výsledky cukru v krvi boli na normálnych hodnotách. Nič iné som v stravovacích návykoch nezmenila a teda viem, že Balance Oil spôsobil tento výsledok. V roku 2018 mi bola diagnostikovaná reumatoidná artritída a myslela som si, že nemôžem užívať žiadne vitamíny a že mám zostávať len na tabletkách predpísaných lekárom. Neužívala som nič iného do roku 2020, keď som si chcela zvýšiť svoju imunitu a začala som brať protokol zdravia. Chcela som sa vyvarovať steroidom a chcela som redukovať moju hmotnosť, bola som z toho iritovaná, mala som depresie a úzkosti. Zhruba po pol roku užívania protokolu zdravia plus Viva som sa rozhodla, že už nebudem ďalej brať steroidy a od toho momentu som sa začala cítiť plná energie a prestala som mať flaky na rukách a taktiež takú tuhosť v rukách, čo je charakteristickým javom práve tejto diagnózy, predovšetkým ráno. Takže milujem ten pocit, ako sa cítim odvtedy, čo som začala užívať produkty Zinzino. Aj týmto príbehom by som vás chcel pozbudiť, že naozaj, keď niečo zmeníme v našom živote a vystriedame chémiu za naozaj čisto prírodné veci, ktoré sú práve vedcami vyvinuté tak, aby v našom tele nádherne fungovali, tak aj veci, ktoré sa nám dneska môžu zdať ako neriešiteľné a neliečiteľné, tak sa dajú nie až za tak dlhý čas krásne potlačiť a dostať sa z toho. Takže ak poznáte niekoho vo svojom okolí, a asi poznáte, pretože tých ľudí je až podľa toho, čo som čítal z Wikipédie, tak prosím, pošlite im túto informáciu. Rád budem, keď sa na mňa obrátia a skúsime tiež niečo spoločne vymyslieť. Ak aj nepoznáte, ale páčilo sa vám tento príspevok a zdá sa vám osožný, prosím, dajte naň like, dajte zdieľanie, dajte, ak ešte nemáte, odber a zvonček, aby som vám mohol povedať aj ďalšie dôležité informácie. Buďte zdraví, lebo zdravie nie je náhoda.